Čaute. Dick, čaute. Aha, dobre. Ty dneska tu máme nový modpack OneBlock. Všetci viete, že čo je OneBlock, ten kto nie, tak get job. A myslím, že Get a job, vylez popod kameňa z jaskyne a chop si mobil a pozri si hocičo. videa, ty vole. Zabij sa rovno. Uh, Dobre, a vlastne môžeme rovno aj s tým začať, podľa mňa, lebo nie je tu No čo však. zdržovať, takže No. ideme na to. Yes, sir. Rozširuj a naťažím týchto 10, lebo tu máme rovno aj prvý task, že naťaží týchto Task. 30 Fakt, my musíme Aha, to som nevedel. progresie To je na tejto hre. Tak to je nejaký inší OneBlock, ako ja teda No. poznám. A ľudia, ak sa vám táto séria bude páčiť, nezapomínajte zanechať lajky a odbery, budeme si Samozrejme. veľmi vážiť. Samozrejme, našim cieľom je zabiť draka, to je asi všetkým jasné. Ľudia, Dobre, ja som to pochopil tak, že vlastne každý tento progres nám vylepší aj bloky. Čiže teraz dostávame drevo. Yes. Dirty už asi... Ahara tiež dostávame, Jasné, ale raz za jo. čas. Takže toto každým tým progresom dostávame viac a viac. Proste klasický OneBlock. Yes. Loj za hlinu chceš, teda čo? No, teraz padala hlína chvíľu. Počkaj, my nemáme no dobre, no. Fúha. Okej. Dobre, nemáme keep inventory, hneď prvý problém. Všetko. Máme to ťažšie, my sme proste true warriors, yes. Porozšírujem to troška. Takže. Kamo, chcelo by to, prečo ťažím rukou? Predpokladám, že ďalší tam bude kameň, takže asi rovno rozkraftím toto všetko. To až keď dokončíš ten progres hore. No však hej, ale tak už si vykraftím pickaxe. Ináč, ja mám pocit, že ono sa ti tam z času na čas môže spavnúť aj čestka. Ale to nemyslím si, že ešte v tomto, akože... No hovorím ti, že z času na čas, ja neviem jak často. Tu máš Lojzu. Ja som ako OneBlock, toto je... V živote by som si nezahral OneBlock dobrovoľne. Ako sám, že kamo, idem hrať OneBlock. Vieš, Ja aj tak sám nie, no. Sám nie, ale... Ja som myslel, že to hovorí, že ja som ťa do toho donútil. Nie, ale pre vás ľudia všetko. Veď ako inak. Ináč ďakujeme za 2 nových odoberateľov, shoutout veľký. Pomaly Tak, nám to ďakujeme. rastie tá naša komunitka. Dúfam, A veríme, že to bude ešte viac. Potom sme rozmýšľali, kľudne nám napíšte do komentárov, ja viem, že to aj tak nikto nespravíte, hej, ale kľudne nám napíšte do komentárov, aké videá by ste od nás chceli vidieť a my to nejako spracujeme. A budeme radi, ak vlastne bude táto komunita naša pokračovať v tom, ako to teraz... Do Aha. Ty O. plešanec On predáva irony za one. No počkaj, samo. Jak s ním tradujem? Ty, ja s ním tradujem teraz. Pozri to ty, lebo však ty točíš tak, aby to Aha. ľudia videli. Takže potrebujeme 32 cobblestone, lebo kravy to budú asi náš hlavný zdroj potravy, to tak vyzerá. Ja strašne, my sme, keby náhodou niekto nevedel, tak prednedávnom sme dotočili Minecraft 1.0. A hodím vám sem kartu. Nepušni ho dole, prosím ťa. Hodím Jo. vám sem kartu a choďte si to určite pozrieť, lebo myslím, že to je celkom zaujímavé. On vždy začne utekať sem, chápeš? Dobre, step 2 máme. Už máme kamene, podľa mňa. No, ja si tiež Leaves, počkaj. A nám z Leaves môže padnúť sapling. To je tiež celkom useful. Áno, tam chod. To je ono. Ako zvieratá dať za plot, to je v pohode, ale villageri musia mať takú tú klasickú budku, chápeš? Ináč nevyzerá to, že by to dávalo cobblestone ešte. Hej, tak leaves. A potom bude cobble, podľa mňa. Found land. Vidíš, dostali sme ďalší achievement za to. Teda ja. A nemyslím si, že saplingy padajú z leaves. Či hej? Padajú, jasné, že hej. Ale... Určite, ale je na to nízka šanca, No, vieš, to je... Ne, to netreba. Preto by som rozširoval najskôr... Kámo, akože dreva budeme mať dosť, to je na tomto najdôležitejšie. Mám sticky, no super, tak teraz mi z tých leaves spadli sticky namiesto Super. saplingu. Sapling? Kámo, 4 leaves za sebou a nič. Hej. Proste zväčší to tak za tým villagerom a... Mám ďalší sapling. Mám 2. Nemám už, to boli všetky. To bolo Tak všetko. idem ja, dobre. Rozkraftil som si logy. Všetky, čož neviem, či bolo teda rozumné, ale tak...
Čas ukáže, jak sa hovorí. No. No pôjdeš len 50 blokov. Čo ti je, to je jaká pič. Akože ten, ale však Pozri ho sa, tam on daj zmizol naspäť. a dalo nám to nového. Tak daj ho sem. Nie, On by ono podľa to mňa mení, nezmizol. ono to mení každýkrát, ono to mení. Ale on by On- podľa mňa nezmizol ten villager, keby sme s ním predtým ten trade spravili, Nie, chápeš? zmizol, len on sa bude meniť každú dobu, to je jedno, že kde si, on sa bude meniť Ako každú vieš? dobu, lebo to tak na 100% ja uvidíš, že aj s tento Mhm. mizne, aby si netradoval. No a dobre, nemal tak to daj s toľko ním, ja s ním villagerov. spravím trade, daj mi, ja s ním spravím trade a ak čo ti mám nezmizne, dať? tak mi dáš 5 eur. No to nie, ale čo ti mám dať teraz? Potrebujem jeden dirt teraz, no dobre, už mám. Idem s ním spraviť trade, ja ti hovorím, že nám ho lokne podľa mňa. Počujem, a môžem vytradovať ice, z toho máme vodu, na to by sme mohli mať nekonečný zdroj vody a môžem vytradovať kerotky. Dobre, už Nemáš máme dirt? step 3, už máme step 3. Daj mi dirt, prosím. Sú tu kobly. Daj mi dirt, Ja idem Jožko, prosím rozostavať, ťa. ja idem rozostavať. Nie, daj mi ten dirt! Nie jeden, 12 ich potrebujem. Takže ja vlastne teraz môžem urobiť farm, lebo však mám vodu a mám aj kerotky. No, urob. No však len to rozšír teda, ale nerozšíruj to len do diaľky, ale do všetkých strán, lebo však nech to Dobre, není len ja také. nemám nič. Kamo, Alebo jeden nešťuchajme, ešte, lebo alebo sem zabijem toho dám. villagera, fakt. A ešte... Ty si zobral ten jeden cobblestone, ktorý mi teraz Nie, one? Tak na čo ti No je tak farma? ešte si nemal moc akože príležitosť šprintovať, aj. Dobre, tak šprintuj chvíľu. Let him cook. Nice. No No vidíš, zmizol. hovorím. Čo tento predáva? Okej, tak si mu ukáž čo? Nič moc. Tie irony Kravy, sme mali zobrať. mrkve máme, drevo máme. Tak to ja neviem, no však. Tak môžem dať Uvidíme. difficulty hard. Nie. No čo, však uvidíme. Čo sa bojíš? Uvidíme časom, že ako vlastne, či sa ten hunger bude, no ne, alebo nie. Pozri, ja ti poviem koľko achievementov ešte potrebujem splniť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 a tie sa ešte neodomkli ďalej, lebo sme nezískali iron. No však dobre, ale to A máš má tu asi nejako adventure. aj trvať. Ale Už dobre. Máš tu tips and tricks, to sme dokončili celé. Potom tu máš welcome to one block. A tam sa to bude podľa mňa stále a stále rozširovať, chápeš? No ale niekde Tie to achievementy. skončí. Ja by som potom, keď budeme mať poriadne rozšírené domisko, tak by som aj postavil nejakú bejsku, ale to až keď budeme... Tak počujeme, ja idem ťažiť hlínu, normálne poctivo. A No však, rozšíri nám toto. I am Iron Kamo, tie achievementy sú golden. No ja neviem čo s tým Ironom, ale spravíme. Reálne mám bucket, water bucket, aby som mohol tú farmu konečne. Potom ak máš dirt, tak mi ho daj prosím ťa, lebo ja nech môžem tú farmu postaviť potom.